Bol na zem poslaný. No okej! Priatelia Bardejovčania, sme tu všetci? Okrem toho ešte dnes začne oslava, teoretická príprava. My by sme vám chceli dať šancu všetkým, kto si rozkáže, nemusí dávať do radia, penieži stačí, keď dá primátorovi, alebo mne. Takže ideme vyskúšať. Je tam nejaká ponuka zo zadku? Z tej strany krič. Počkaj, mám tu jednoho pijaného, jedného somarina, no ale... Povedz, čo ty by si chcel dať zahrať. No, preložím ti ešte raz. Co by si chcel dať zahrať? Ukáž jazyk, ja sa prečítam. Co? Dá sa z vašeho, ne? A co z našeho? No, Huar, napríklad. Zahraj náš Huar. Pamätáš všetko, čo? Ja poznám, ja vás... Co ešte? No, de. No. Bandurky. Bandurky, co teraz? Bandurky, ta riska teraz. Víme. Mne jedno, ja odbúcham všetko. Pani, ktorú? Máša. Tomáša, vy čo? Vidíš Tomáša? Vy ste ešte kúpali? Poďte na promenádu plavku. Nie. Ja som vás len tak chcel nacáhnuť, ale my, že by ste všetko znali, my známe besidovaty. Minule som tak besidoval, čo som sám sebe nerozumel. Ale my dáme jednu pesničku, ktorú sme sa tohto roku naučili od vás pre nás. Samozrejme ešte nie je koniec, lebo posledná pesnička bude Silvester. A teperka bude Čia to chušo. OK. Takže Bardejovčania budú spievať a u Prešovište budú diviť, co to oslavujú. Tak skúste všetci. Hej! A čia to chušo. Je to dievčatko. Je to dievčatko. Je to Bože. Hej, mašina čerkoče. Verni sa mi verni. Stáče, verni sa mi verni. A teraz spievajú chlapi. A sam neznám komu dopadne. Jak sme sa ľubili, sú te orbe cvene, jak sme perestali, zelené sijali, jak... A teraz všetci, hej! A čia to gora. Takto spieva Bardejova okolie, hej! Že je to dievča, je na mašine. Priatelia, takže to bola